Bratia, tak poďme ešte raz pozrieť v prvom žalme prvý a druhý verš. Blahoslavený muž, ktorý nechodí podľa rady bezbožných, na ceste hriešnikov nestojí a na stolice posmievačov nesedí, ale má záľubu v zákone JHVH a o jeho zákone rozmýšľa dňom i nocou. Čiže vidíme jedného človeka, ktorý rozmýšľa nad slovom a vidíme druhého človeka, ktorý je nasýtený takým tým falošným pokojom a falošným blahobytom a myslí si, že v jeho živote je všetko v poriadku. Ale pozrite sa, je jeden bod, ktorý nám pomôže, aby sme všetci, každý človek žijúci na tvári zemi, mohol ohodnotiť svoj vlastný život. Nejde mi o to, aby niekto uveril niekomu inému. Veď ja môžem niečo povedať, ty tomu môžeš, ale nemusíš tomu veriť. Bolo by múdre, keby si išiel domov a skúmal by si písmo, či je tomu tak. A keď ti písmo zjaví, že to tak je, teraz tomu ver. Čiže nikdy nepovedz, ja verím tomu a tomu kazateľovi, ja verím tomu a tomu človeku. My neveríme človeku, my veríme Bohu, my veríme jeho svätému písmu. A teraz pozrite sa. Keď prečítame ešte raz Žalm 73, 17. A keď som vošiel do svätýň silného Boha, vtedy som porozumel, aký bude ich koniec. Teraz pozrite sa, každý človek môže vojsť do svätyne, aby uvidel svoj vlastný život. A niekto si povie, ale ako ja dnes vojdem do svätyne? Viete, Pavol píše Korinťanom, v druhom liste Korinťanom 5.17, ak je niekto v Mesiášovi, je nové stvorenie. Staré veci pominuli, ale všetko je nové. Teraz pozrite sa, ak je niekto v Mesiášovi, starý pohľad, ktorý mal na určitú vec, už pominul, a teraz má nový pohľad na tú vec. Teraz pozrite sa. Povieš si, no dobré, ale ako môžem byť v ňom? A v Jánovi 1.1 je napísané, on to slovo sa stalo telom a stánilo. Medzi nami už potom hovorí 14. verš. Ale byť v ňom znamená byť v slove. A keď ja som bol mimo slova, závidel som, a keď som v slove, mám túžbu pomáhať tým ľuďom, ktorým som predtým nejakým spôsobom niečo závidel. Takže pozrite sa, každý jeden z nás môžeme skúmať písmo a každý jeden z nás sa môžeme dostať do písma a každý jeden z nás môžeme uvidieť svoj vlastný život. Nemusí nikomu nikto nič vysvetľovať. Každý, koho to zaujíma, nie každého to zaujíma, niekomu jedno, čo bude zajtra, niekomu jedno, čo bude pozajtra, ale niekomu záleží na tom, ako bude pokračovať a vyvíjať sa jeho život. Ponajprv máme svoje deti, máme svojich vnúkov, tak každý chceme, aby sme rozumeli, čo bude zajtra. A v Izajášovi 45.22 Obráťte zreteľ ku mne, aby ste boli spasené všetky končiny zeme, lebo ja som silný Boh a nie viacej nikoho. Tak pozrite sa, viete, keby sem teraz kročil jeden veľmi vplyvný a bohatý človek. A viete, všetci by sme sa, ja mám také svedectvo už spred rokov, viete, chodili sme do jednej takej časti nášho mesta, medzi takých hudobných ľudí, tam sme kázali evanjelium, nejaký veľký záujem o to nebol. A potom sa mi nejako náhodou podarilo, nie náhodou, ale nejako som sa dostal do iného mesta, tam sa obrátili nejakí hudobníci, jeden z nich bol veľmi bohatý. A ten veľmi bohatý človek strašne chcel evanjelium a to len všetko. A zrazu v shromaždení povstal veľký záujem o ľudí. A bili sa o tohto bohatého človeka, každý chcel s tým bohatým človekom tráviť čas a každý chcel ho vyučovať a každý mu chcel pomáhať. Ale tým jednoduchým ľuďom sme pomáhať nechceli. Tak si hovorím, že pozrite sa, kým naša pozornosť je obrátená k bohatým ľuďom, nie je obrátená k ľuďom,
ktorí majú čisté svedomie. Keby sem kročil bohatý človek a keby sem kročil človek, ktorý má čisté svedomie a nás upúta ten bohatý človek, tak my nie sme v ňom. Tak my ešte nežijeme jeho slovo. Nerozumieme tomu, ešte sme asi nie znovu zrodení a ešte možno nie sme tam, kde by sme mali byť. Ale ak ťa upúta viac človek, ktorý má čistého ducha, ako človek, ktorý je bohatý, teraz patríš do tej skupiny, ktorí sú blahoslavení pre nebeské kráľovstvo. Takže to, čo teraz píše Izajáš 45:22, obráťte zreteľ ku mne, ale všimnite si nielen k nemu, aj každému z jeho ľudí. Každému, ktorého on prechoval. Čítali sme v Matúšovi 5:9 a teraz prečítaj 5:8. Blahoslavení čistí srdcom, lebo oni budú vidieť Boha. Čiže pozrite sa, musí nás priťahovať, našu pozornosť musia priťahovať ľudia čistým srdcom. Viete, a to je také ako keby medzi nami, že vlastne čisté srdce, viete, že čisté srdce môže vidieť tajomstvo, môže pôsobiť pokoj, nemusí byť bohatý ani urodzený, aby sa z neho stal zaujímavý človek. Ale zaujímavý človek si len a len pre veriaceho človeka. V skutkoch 4:13 je napísané: A keď videli Petrovú smelosť i Jánovu, spozorovali, že sú ľudia neúčení a prostí, divili sa a poznali ich, že bývali s Jehošuom. Viete, to je dôležité, aby sme bývali s ním. Človek v blízkosti Pánovej je zaprvé smelý. Viete, čo je smelosť? Že aktívne šíriš pokoj. Že keď vidíš nepokoj, keď vidíš nespravodlivosť a keď vidíš klamstvo, tak sa postavíš proti tomu klamstvu, aby si bránil pravdu a spravodlivosť. A čítali sme v Žalme 73:17, keď vojdeš do svätyne, budeš vidieť. A teraz prečítame 3 verše zo Žalmu 73, a to je pokračovanie potom 17. je 18. až 20. verš. Áno, postavil si ich na klských miestach a pôsobíš to, aby sa zrútili na hromadu. Ako bývajú razom obrátení na púšť, miznú a hynú od hrôz. Ako som, keď sa niekto prebudí, tak ty, ó Pane, keď sa zobudíš, pohrkneš ich odrazom. Viete, sú ľudia, ktorí povedia: dobre, ak je Boh, prečo je v našej krajine toľko nespravodlivosti? A ak je Boh, prečo je vojna na Ukrajine? Ale pozrite sa. Boh stvoril človeka v záhrade a videl, že všetko je dobré. Zem nie je stvorená zle. Zem je stvorená dokonale. A Boh dal človeku slobodu. Ty sa slobodne môžeš rozhodnúť, koho budeš voliť. Ty sa slobodne môžeš rozhodnúť, ako budeš žiť. Ty sa slobodne rozhoduješ o všetkom. To, že je vojna na Ukrajine, moja otázka je, to je zlyhanie Božie, alebo zlyhal človek? Človek. V žiadnom prípade nemôže niekto povedať, že Boh sa nejakým spôsobom zlyhal. To, čo sa deje na Ukrajine, to, čo sa deje na Slovensku, to, čo sa deje kdekoľvek po tvári zeme, všade, každá neprávosť, každá nespravodlivosť, to není zlyhanie Boha, to je zlyhanie človeka, ktorému Boh dal slobodne sa rozhodnúť. Čiže ak si položíme otázku, je Božia vôľa vojna na Ukrajine? V žiadnom prípade nie je. V žiadnom prípade nie je. On to nechcel, chcel to človek. Ale pozrite sa, pamätáte si, čo sme čítali od 18 po 20?
tí ľudia, ktorí vytvárajú vojny, ktorí robia všetky tie nespravodlivé veci na tvári zeme, oni sú na tenkom ľade. Ich život je ako keby, ako Pán povedal, viete, že on zrátal skutky človeka. Jedného dňa sa vráti a odplatí každému jednému podľa toho, aký bol jeho skutok. Čiže vojna na Ukrajine nie je Božia nespravodlivosť, je to hriech človeka. A v Zjavení Jána 6. kapitole budeme čítať 3. a 4. verš. A keď otvoril druhú pečať, počul som druhú živú bytosť, ktorá vravela: poď a vidz. A vyšiel iný kvon červený a tomu, ktorý sedel na ňom, dalo sa, aby vzal pokoj zo zeme a aby sa ľudia navzájom zabíjali, a dal sa mu veľký meč. Viete, poď a vidz. Viete, komu je to adresované? Aj tebe, aj mne. Každý jeden z nás môžeme výjsť von a môžeme vidieť. Viete, že čo sa to vlastne deje, že niekomu daná moc, kto mu dal chamtivosť, pýcha, túžba pomoci a ja neviem, absencia Božej bázni a toto všetko, čo sa deje, toto dalo tomu jazdcovi tú moc, aby zobral pokoj z tejto zeme. Ale znovu by som prečítal zo Žalmu 73, 18. a 19. verš. Lebo spravodlivý súd príde na každého agresora, na každého svojvoľníka, na každého toho, ktorý pácha akékoľvek zlo, na každého dokonca kňaza, ktorý nie je podľa poriadku Melchisedovkovho, ale ktorý robí veci podľa, neviem ani podľa čoho môže taký kňaz chodiť okolo človeka, ktorý rozpútá vojnu a žehnať ho tam a tváriť sa, že je niečo v poriadku, keď nie je v poriadku absolútne nič. Tak prečítaj ešte 18. a 19. verš, aby sme nemuseli závidieť takýmto ľuďom, ale aby sme porozumeli a videli, aký bude ich koniec. Áno, postavil si ich na klských miestach a spôsobíš to, aby sa zrútili na hromady. Ako bývajú razom obrátení na púšť, miznú a hynú od hrôz. Miznú a hynú. Viete, tento stav, ktorý my dnes vidíme v našom národe, tento stav, ktorý dnes vidíme na Ukrajine, to nie je konečná stanica. Konečná stanica len príde. A chcem vám povedať toto. My pozeráme na spravodlivosť a my ju chceme rýchlo vybaviť, lebo my vieme, že tento život je veľmi krátky. Ani sa nenazdáme, máme 60 a 80. Ale pozrite, Pán pozerá z pohľadu večnosti. A z pohľadu večnosti, čo také strašného sa deje, nie veľmi strašné. Lebo z pohľadu večnosti za chvíľku tu bude spravodlivosť, lebo všetci budeme stáť pred súdnou stolicou a myslím si, tam už nám nebude všetko jedno. Tam už za nami nebudú stáť naše milióny, tam za nami nebudú stáť naše armády, tam budeme stáť nahý pred Pánom a odokrytí, čo prežívalo, čo sme živili v našom srdci celý svoj život a aké zlo sme napáchali. On sa vráti a odplatí každému jednému podľa toho, aký bol jeho skutok. A ukončil by som to poslednou vetou ešte raz. Nezlyhal Boh, ale zlyhal človek. Ďakujem za vašu pozornosť. Urobte všetko preto, aby ste aktívne slúžili pokoju, aby sme ani náhodou nedali energiu pre jazdiaceho na tom červenom koni, ktorého úlohou je, aby vzal pokoj z tejto zeme. Nech vás žehná a chráni meno Pánové.